Toto video si uložte a pozrite vždy, keď budete mať zlé pocity, že Všetkým okolo mňa sa darí, ale ja stále nič. počas druhej svetovej vojny spojenci riešili, že im Nemci zostreľovali veľa bombardérov a potrebovali ich lepšie obrniť. Ale keďže lietajúci tank ešte nikto nevymyslel, aj keď Sovieti sa o to naozaj pokúšali, tak zozbierali veľa dát, aby zistili, ktoré časti sú najviac zničené. Analýza ukázala takýto obrázok. Ktorú časť by ste opancierovali vy? Napíšte mi do komentárov. Logika hovorí, že ochrániť treba tie najčastejšie zasahované partie, čiže krídla a trup. To je jasné ako facka, Filip. Ale logika nás často klame. Tí analytici mohli skúmať iba tie lietadlá, ktoré sa vrátili aj napriek tomu, že boli vážne poškodené. A práve tie lietadlá, ktoré boli zasiahnuté do kokpitov, do motorov a benzínovej nádrže, to nedali a zrútili sa. A teda nemohli byť ani analyzované. Čiže najväčší zmysel dávalo obrniť tie najmenej poškodené časti. V reáli tento klam preživších zažívate stále. Čítate si motivačné knihy, pozerate moje videjka o úspešných značkách a ľuďoch. Ako si všetci išli za svojím snom a makali a uspeli. Ale ani Kuna, ani nikto iný už nepíše o tých miliónoch ďalších, ktorí tiež makali, všetko riskovali a neúspeli. Lebo ak by uspeli, tak by sa o nich písalo. Dá. Čiže nepozerajte sa na špičku ľadovca. Zamyslite sa, aké chyby robia vo vašom biznise všetci, ktorým sa nedarí. To je ešte dôležitejšia informácia. Držím palce.